Predstavujeme vám našu super perfektnú školu, základnú školu s materskou školou Dlhá nad Oravou. Moji spolužiaci pochádzajú z rôznych príľahlých obcí. My sme Krivci. Tam sú Dlhanci. A tam sú Sedliaci. Aj keď sme malá škola, máme mnoho športových úspechov. Ale pre nás výsledky nie sú dôležité, podstatné je, že radi a často športujeme. My sme reprezentanti školy Dlhej nad Oravou, trénujeme futbal, hrávame za Dlhú nad Oravou, trénujeme dvakrát týždenne a hrávame druhú ligu a máme aj najlepšieho strelca. Z našej školy sú dvaja žiaci, ktorí reprezentujú Slovensko. Našou podporou je pani učiteľka Vrábrová, ktorá nás pripravuje na veľa súťaží. Ja deti vôbec neodlišujem, ja ich beriem presne tak, ako sú ich predpoklady a zručnosti, napríklad z gymnastiky, keď majú nejaký strach urobiť kotul, tak aby sa nebáli. A keď ho urobia potom a vidíte tú radosť v tých očiach, tak to je to úplne na nezaplatenie. Volám sa Daniela Stašová, chodím do 6. triedy a milujem gymnastiku. Takže my sme šiestačky a veľmi radi tancujeme, vždy tancujeme spolu. Šiesta B je najlepšia. Ako môžete vidieť, naši chalani práve trénujú stolný tenis aj počas prestávok. Sme proste vymakaní, lebo naša škola stále žije športom. Na florbale ma baví to, že to je tímová hra a keď niekto niečo pokazí, tak to nie je za jedného, ale je to taká tímový šport. Sme tu všetka takí kamaráti vlastne a nehádame sa tu moc. Takže poprosím, zahlasujte za našu školu, pretože aj keď sme malá škola, máme tu výborných žiakov a naozaj v každom športe sa nájdú.